Prajem všetkým krásny večer, aj keď dneska trošku horúci. Tak nám nastal deň D, je 8.7. a my ideme vyžrebovať výhercu našej súťaže Vyplňa vyhraj. Musím povedať, že sa vás zúčastnilo naozaj neúrekom, tak sa pozrime, kto bude ten šťastný. Takže, výhercom alebo výherkyňou sa stáva osoba s e-mailovou adresou začínajúcou písmenami SYKOR. Samozrejme z pochopiteľných dôvodov nemôžeme zverejniť celú e-mailovú adresu, ale veríme, že výherca sa spozná. V prípade, že by sme dodatočne zistili akékoľvek porušenie pravidiel, respektíve by si výherca svoju výhru neprevzal, systém nám zároveň vyžreboval aj náhradníka, ktorým je osoba s e-mailovou adresou začínajúcou písmenkami STE, V, CE, K a O. Takže výhercovi zo srdca gratulujeme a v blízkej dobe ho budeme kontaktovať.